Je to ďalší diel série Španielsky s Yetim. Som v kapitole Cestovanie 2 a čaká ma tu novinka na stránke Duolingo. Chcem získať legendárny level. Chcem dosiahnuť legendárny level, aby som dokázal, že som legenda. A musím splniť 4 výzvy. Začínam prvou výzvou. Tá výzva nám bude stať 10 lingotov. Mám dostatok, takže idem to vyskúšať. Musím dokončiť túto výzvu s menej ako 3 chybami. Tie chyby budú označovať pravdepodobne tie srdiečka. Señorita, yo quiero un café y ella quiere un té, por favor. Slečna, ja chcem kávu a ona chce čaj, prosím. ¿Quieres una banana? Chceš banán? Chcem kávu. Quiero un... A teraz, či je kafe alebo kofe. Zdá sa mi, že by to mohlo byť takto. Quiero un café. Yo quiero un café. Ak tam dáme aj osobné zámeno. La niña quiere una banana. Dievča chce banán. Iba angličtine. Tretia osoba, koncovka S. Tu quieres más té? Yo no quiero más té. Chceš viacej čaju? Ja nechcem viacej čaju. Ella quiere una banana. Chce banán. Nechcem kávu. Yo no quiero un café. Él quiere más pan. Chce viacej chleba. Chceš vodu? Tu quieres más agua. Ach, zbytočná chyba, nie je tam vôbec viacej. Ešte môžem urobiť dve chyby. Yo quiero una banana. Chcem banán. Tu quieres té o café? Y él quiere agua? Ty chceš čaj alebo kávu? A on chce vodu? Sí, yo quiero más leche. Áno, ja chcem viacej mlieka. Chceš banán? Tu quieres una banana? Bol to ženský, no la banana. Nie som si vôbec istý. Áno, je to ženský rod. Quieres una banana? Tu tam nemusí byť. Quieres más agua? Chceš viacej vody? Tento raz je tam to viacej. Chce kávu. On chce kávu. L. Je to dlženie? Je dlženie. Asi je.
Él quiere un café. Él quiere un café. Он хоче п'яти хліба. Él quiere más pan. Chce čaj. Quiere un té. Pravdepodobne posledné. Mohlo byť aj él quiere un té. Chceš vodu? Quieres agua? No a prvá výzva by mala byť splnená.